Rozsvieťme to na modro je celosvetová kampaň, ktorej úlohou je upozorniť širokú verejnosť na globálny zdravotný problém autizmus. V súvislosti so snahou upriamiť pozornosť svetovej verejnosti na problematiku autizmu vyhlásilo valné zhromaždenie OSN v roku 2007 2. apríl za Svetový deň povedomia o autizme. Slovensko sa z iniciatívy občianskeho združenia Spoločnosť na pomoc osobám s autizmom už 7 rokov zapája do kampane Like It Up Blue. Každoročne svieti na modro Bratislavský hrad a postupne sa pridávajú aj iné mestá. V Žiline sa na modro rozsvietia Kostolné veže, Radnica a Budatínsky hrad. Autizmus ako keby, že som preč, som out od vás, ale out ako od tohto sveta, s tým, že naozaj tí autisti ako keby žili v tom svojom svete. V regionálnom centre autistov Žilina Bánová už autistom pomáhajú 10 rokov. Svoju pomoc orientujú najmä na poskytovanie individuálnej pomoci jednotlivcom, ktorí potrebujú získať sebavedomie a nájsť vlastné miesto v spoločenskom i vlastnom živote. A skutočne, keď sme začínali s tými 15 žiakmi, tak sme ani netušili, že ten nárast bude taký obrovský, pretože dneska viacnásobne zastrešujeme tých klientov tým, že sme videli, že naozaj potrebujú pomoc rodičia detí tých najmenších, tak vznikla aj materská škola pre deti s diagnózou autizmu. Máme tu už aj pokračovanie základnej školy, takže v minulom roku vznikla aj súkromná praktická škola pre žiakov, ktorí ukončili povinnú základnú školu. Máme tu denné centrum a takisto centrum špeciálno-pedagogického poradenstva. Rozsvietiť sa na modro môžu aj jednotlivci i rodiny, a to modrým oblečením alebo rozsvietením si svojich domovov na modro a tým vyjadriť solidaritu s ľuďmi postihnutými autizmom.